Prešovskí psíčkari sa rozhodli bojovať proti ich odporcom a sídliskových psíkov chcú naučiť slušnému správaniu. A kinológovia pre nich dokonca pripravili spoločný výcvik. Základnú povelovú techniku musí zvládnuť každý pes, aj majitelia tzv. Orieškov a bezpapierákov sa preto rozhodli, že sa svojim miláčikom začnú viac venovať. Havka, ľahni. Dobrá. Chceli sme vlastne ukázať ľuďom, že aj takýto oriešok z bytovky sa dá naučiť také isté poslušnosti, ako aj nemecký ovček. Základy im kinológovia vysvetlili na spoločnom výcviku psov, niektorí krásavci sa ešte majú čo učiť. Niektorí sa prišli ale doslova predvádzať. Štekaj! Našli sa aj takí, ktorí sa bez maškrty ani z miesta nepohli. To je motivácia veľmi silná. Psíčkari sú presvedčení, že poslušným a ohľaduplným správaním ich miláčikov predídu zbytočným konfliktom doma i na vychádzkach. Minimálne potrebujú vedieť privolávačku, to je povel ku mne, povel chôdzi pri nohe, aby neodbiehali, aby náhodou neútočili pri nejakom podnete. Ja mám doma 4 psov, toto je najmladší z nich a som si povedala, že je čas vycvičiť aj jeho. Je to len štenia 8-mesačné, takže ešte v podstate s výcvikom len bude začínať. Výcvik týchto psov nebude vôbec jednoduchý, no za ich profesionálnymi kamarátmi nechcú v ničom zaostávať. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.